ťahaj. Ustiačka. Utekaj. Dobre, brzdi mierne, brzdi viac. Viac brzdi troška. Viac brzdi. Dobre ideš, dobre. Ešte viac doľava. Tak, dobre. Môžeš viac brzdiť troška. Doprava sa zatoč. Viac doprava. Tak, dobre, zrovnaj. Dobre. Doľava pomaličky začni točiť. Doľava toč. Tak, toč. Doľava, ťahaj, doľava. Dobre, zrovnaj. Dobre, toč doľava. A sadáš. Sadáš sám. Ešte doľava troška. A sadáš. Ťahaj na doraz, keď budeš nad zemou. Na doraz. No dobre, vidíš to a bál si sa.